A teraz dáme ten priestor, ten rýchly strih na to, aby sme vás videli v uniforme aj s vašim psíkom. Ďakujem. Mária, tak takto vyzeráte v práci. Áno. Toto je vaše pracovné. A slečna sa volá ako, alebo mladý pán je to? Je to slečna, volá sa Tara, má 4 roky. Mm. A hodnosť, má nejakú hodnosť? Môžeme jej teraz nejakú tu rýchoda. Má hodná. Tara je špecialistka na čo? Tara je pes, ktorý je vycvičený, špecializáciu má výbušniny. A my ideme teraz hľadať výbušninu. Áno. Musím povedať, že sme do kufríkov rozmiestnili výbušninu, a teda ano. Iba v jednom, samozrejme, je Semtex, ale bez rozbušky, ale reálny, hej? Áno, áno. Semtex. A Tarina úloha bude čo? Tarina úloha bude ten Semtex označiť. Nakoľko ide o psa, ktorý má špecializáciu výbušniny, u nás sa tomu vraví kráľovská disciplína, nakoľko ten psík musí označiť bezkontaktne, nesmú štekať, nesmú vlastne robiť, dá sa povedať, skoro nič, iba ako keby zamrznúť, sadnúť, lahnúť, statiku používať maximálne a vlastne v rámci toho nám potom označia. Ale budete to krásne vizuálne vidieť, že ako to vlastne vyzerá v praxi. A Tara už si zvykla na prostredie? Podľa mňa je teraz minimálne o 5 cm sa predlžil krk v tom štýle, že už vie presne, čo bude robiť, len ešte nevie, že kde to je. A už si tak pomáha. A tuto vidím, že milí páni mi tiež pomáhajú. Ďakujem krásne s tým. Že nemali by, hej? Nie, mali nie, by? Kľudne, tak môžu rušiť. Ano. Robte kľudne. Ale nechcem rušiť vás, ja chcem len zaujať pozornosť Tary. Áno, je to úžasné. No dobre, tak... Nie. Mária, skúsme. Nie. Ešte tu máme aj schodík, je to úžasné, áno. No, tak nepracuje sa vždy v ideálnych podmienkach. Pomaly. Bombu hľada. Na znak, keď niečo nájdeme, je to, zvihneme pravú ruku. Vidíte sami, že krásne značí, nepohne sa nikde. Toto je to zamrznutie? To je to zamrznutie. Kebyže aj ukážem, že Tara tu, neviete ju od tej vzorky dať preč. A keď si všímate, je to absolútne bezkontaktne. Takže ten psík musí značiť bezkontaktne. Mária, môžete mi povedať, jej to vonia? Áno, jej to vonia. Teraz ju odmením, ak môžem, lebo nám krásne značí. Používame kliker. Psík automaticky príde a odmena ju mňa. Takže označila to úplne správne v druhom kufríku. Áno, krásne, v druhom kufríku to bolo. Perfektne. Ďakujem. Aj vám to ukážem, že teda naozaj to bolo v druhom kufríku. Super. Tara, miesto. Páči sa, naozaj je to tý. A ako náhle kliknete, viac ju tá výbušnina nezaujíma. Áno, vlastne je to tak, ako keby ukončila tú danú prácu, dostala za ňu odmenu, to je niečo podobné ako vy honorár a vy výplatu. No, aj nám už hážu loptičky. A čo je v tých iných kufrikoch? Sú prázdne. Nech sa páči. Nie, ja poďte sa pozrieť, kľudne ale si, otvorte si. Otvorte si ich kľudne. Ale po štyroch, choď, po štyroch. Dobre, ale keď náhodou niečo nájdem, tak kliker a odmena. Okay. Kľudne, nič, absolútne. My tieto psíky brávame aj do škôlky, do školy. To je nič. Mm-hmm. To sú len také tie násadky z toho. Áno. Toto jeho zaujíma, pana Hudáka, non-stop otvára kufríky. Také blbinky, nič tam nie je. On keď dojde do hotela, otvára aj safe. Či tam niečo neostalo. Či tam niekto náhodou niečo nezapadol. A z toho si kúpil auto. Michal, sad. Hodný. Kliknite mu, prosím. Áno, niečo odkliknem, keď si sadne. Odmena. Keď si sadne. Odmena. Super, výborný. Aha. Mária Matušeková vedie takýchto krásnych policajných psov. Verím, že k úžitku všetkých nás. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem krásne. Super.